Výborná investícia, skvelá lokalita, maximálny potenciál. Dobrý deň, milí investori, mám pre vás zaujímavú ponuku polifunkčného objektu na predaj v atraktívnej lokalite Trenčína pod Sokolicami. Rozľahlý areál s výmerou 4192 m2 ponúka široké možnosti využitia, administratíva, obchod, bar, sklad aj bývanie. Budova má úžitkovú plochu 1800 m2. Na prvom a druhom nadzemnom podlaží sa nachádza predajňa s rozlohou viac než 1000 m2. Administratívna časť ponúka 7 kancelárií, zázemie, kuchynku aj toalety. Súčasťou je skladová hala s jednoduchým prístupom z budovy aj zvonku, bar a predpríprava na bytovú jednotku na 3. nadzemnom podlaží. Parkovanie bez problémov. Spevnené plochy s vlastnou rampou majú takmer 2000 m2. Objekt je napojený na všetky inžinierské siete. Moje meno je Zuzana Kobzová, som z Milhouse. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.